Zariadenie pre seniorov v Komárne sa už viac ako 4 roky stará o pani Margitu Červenkovú. Margitka Nény, ako jej tu všetci s láskou hovoria, sa narodila v Mostovej. Do Komárna je to kus cesty, ale vo vysokom veku je človek rád, čo najbližšie k rodine. Mostovčania však majú dobrý zvyk nezabúdať na svojich a nie sú to iba Vianoce, ale aj okrúhle výročia a ďalšie príležitosti. Pani Červenková sa 28. septembra tohto roku dožila okrúhlej stovky a po oficiálnej oslave sa vydala gratulovať aj malá výprava z rodnej obce, vedená jej starostom. U nás je taká tradícia, že každý rok zastupiteľstvo, starosta, poslanci navštívime ľudí, starších ľudí, ktorí už sa nezdržiavajú v našej obci, a s malými darčekmi na Vianoce poprajeme im krásne sviatky. Samozrejme, tak to bolo v lani, keď sme tu boli. No a pani Margita troška bola nahnevaná a povedala, že keby dokázala chodiť, tak by v kuchyni ukázala, ako sa má variť. Dúfam, že to ešte jej vydrží dlho, dlho a samozrejme k tomu prajeme čo najlepšie zdravie a hlavne veľa trpezlivosti už pri tej stovke. Suzanya, mi szépen kérünk, add és szeresd a gyermeket, kinek mi szívből gratulálunk, és a szerettei között még jó egészséget, áldást és békességet. Pani Margitka Nény je veľmi zlaté, milé žienia, absolútne bezproblémové žienia a my sme veľmi, veľmi radi, že sa dožila tohto svojho jubilea. Všetci sme boli v ten deň, myslím si, že môžem hovoriť za svojich všetkých kolegov, že sme boli dojatí a veľmi sme sa aj my chystali na tento deň, ale samozrejme, že sme sa snažili nejakým spôsobom jej prianiu vyhovieť, aby sme okolo toho nerobili veľké, ako by som to nazvala, veľké halo, lebo chcela byť ten deň veľmi dôstojne a v tichosti prežiť, ale napriek tomu myslím si, že aj moji kolegovia, aj teda ja, sme sa snažili tomu dňu dať taký slávnostnejší charakter. Veľmi pekne sme sa zišli. Tento domov krásne prestrel všetko. Všetky občerstvenia boli v perfektnom poriadku. Aj tá sála tak krásne vyzdobená bola. Veľmi dobre sme sa cítili, mali veľmi dobrú náladu. Boli sme tu asi 2-3 hodiny, celá rodina. Asi 30-15 bolo. Oslávenkyňa stále dokáže čítať bez okuliarov, myseľ má jasnú, chuť do jedla tiež. 100 rokov by ste jej nehádali. V rodnej obci bola vychýrenou kuchárkou a keby nohy slúžili, ešte dnes by Mostovčania priberali z jej svadobných koláčov. Pravda, že všetci si ju pamätajú a ja si myslím, že asi najviac každý si ju pamätá ako najlepšiu kuchárku, ktorá varila na hostinu, na svadby, na rôzne spoločenské, ale aj rodinné udalosti. Ona je vo veľmi dobrej kondícii, veľmi dobrej. Tá myseľ je podľa môjho názoru absolútne čistá, dokonalá, všetkému ešte rozumie, vníma a je to jedno inteligentné, milé žienia. Môžem povedať, že na všetko si pamätá, hlavne na staršie veci, staršie roky. Ešte aj tých mladých si pamätá, povedzme, vnúkov a tú generáciu. Potom už musíme jej vysvetľovať, že to ako, ale na Mostovu všetko, keď vytiahnem staré fotky, každého si pamätá. Ja si musím pozerať, mama, toto je kto z fotiek, ona si všetko pamätá. Osláviť v relatívne dobrom zdraví storočnicu je veľká vec. Na Slovensku sa to podarí približne 200 obyvateľov. Pri dobrom zdraví, ktorého želáme hojnou lyžicou, sa uvidíme s kamerou a Mostovčanmi aj na okrúhlych 101. Tak všetko dobré a vidíme sa o rok.